Si v top 1% vo svojej vekovej skupine? Poďme to zistiť. Takže 18-ročný. Aký si myslíš, že je priemerný plat a koľko by si musel zarábať, aby si bol v top 1%? Čo ja viem, keď sú ešte ľudia na brigáde, tak to môže byť tak 250 eur. No je to takmer to, čo si povedal, 323 eur. OK. No ono na to, že tu máš brigád, zarábaš celkom dobre. A top 1% v 18, koľko podľa teba zarábajú? Typujem, že tak top 1% môžu mať 1200 eur. No možno ťa to prekvapí, ale je to až 1963 eur. OK, však to je brutálne, to už musíš niečo seriózne robiť na to, nie? 25 rokov, Tak 25 ročný, poviem priemer, tak 1200 eur. takmer sa trafil, je to 1292 eur. A 1% najúspešnejších? Poviem 3,5 tisíc. No, je to 5193 eur. Wow, vážne? Je to viac, ako by som čakal 25, to už sú celkom vážne peniaze. A čo 30 ročný? Priemerný príjem 30-ročného? Stále to myslím, že bude pod 2000 eur, tak poviem 1900. Priemerný príjem 30 ročného je 1731 eur a top 1%, Poviem 9000 eur. no je to 7750. A čo 35 ročný priemer? Poviem tak 2000. Je to 2170 eur, zatiaľ najviac doteraz a najlepšie 1%. Musí to byť tak 12 000. Je to 14 208 eur. To je šialené. Pri 40 ročných je priemer 2041 eur. A to 1% najlepších? To je 15 000. Je to 12 523. Aha, tam to už ide dole. Som si mohol myslieť. Pri 50 ročných je to 2415. Je to najvyšší priemer. A top 1% to musí byť menej, povedzme 11 000. Je to ešte stále 12 219 eur. A 60 ročný priemer je 2299. A top 1%? 10,5 tisíc. 10 850.